Čaves ľudia, ja som Skylander a vítam vás pri ďalšom dieli z minihier. Dneska to bude minihra Bed Wars na serveri hry o život. Takže tak. IP budete mať v popisku. Mimochodom, toto je majiteľ za nejakú ďalšiu postavu alebo čo, lebo neviem prečo je len OP. Ideme do nejakej arény. Pandora, tá za chvíľku začne. To je táto s tým stromom. Tu kto vie ako nemusím, pretože v tejto som vždycky úplne OP veci mám a úplne vždy s nimi zomriem. Nemám ešte OP veci, ale mám takže 40 diamantov, hej. No, kto by to nevedel, tak tu sú aj diamanty, hej. Z tejto Bed Wars. Kto by nevedel, kto je Bed Wars, tak dovidenia. Gamer to vysvetloval s Jirkou, s Mentom, alebo ja neviem, možno to ani nehral. Mimochodom, kto hrá tento server a už doskákal ten parkour? Ja som mal tu možnosť to doskakať ako že skočiť na strechu a potom skočiť na ten posledný blok. A tak som to spraviť nechcela, sa mi to stalo osudným a som to nedoskákal. No nič. Tak, sme každý sám a ja idem iba čakať. Tuto je stred, tam hore sú diamanty, čiže vysoko, jedným slovom povedané. Kde je vchod? Jo, aha. Dobre. Ja si postavím bloky na stred. Najprv. A k ironom cestu. Alebo to až potom. Bloky. Tak, tu hore. OK. Prídeme sem. A tuto to takto zaterasíme. Ja si tu vždy robím také miestnosti pre tých, čo by to nevedeli, čo predpokladám, že sú všetci. Okrem tých, čo ma tu už tak trochu mierne povedané nezabili. Až na to, že to moc mierne není, ale možno trochu, hej. Nie, čo staviam, naopak. Toto vypneme. Toto vypneme. Ozaj, aký som? Oranžový. No, škoda, že nie som ružový. A nie, ani moc o ružových nesnívam. Tak, potom si spravíme chodbičky. Teraz nás čaká dôležitejšia úloha. Čorknúť všetky diamanty ako prvý. Ale ak sa nám to nepodarí ako prvým, tak čo už. Irony tu radšej nechám. Nikto sa nestavia hore. Nikto, to je dobre. To je pre mňa len dobre. Čo znamená Pandora? Ak to niečo znamená, podľa čoho dostala názov táto mapa. A poznám len takú mapu na Anny s názvom Andora. Idem hore. No, už som skoro tu. Tak rýchlo. Mi stačilo pol steka blokov, aby som sa dostal takto ďaleko. To je dobré. Teraz sa dostaneme nejako hentam. Som si mohol zobrať krompáč, aspoň ten. Krivý. To bolo... Boha. Čo teraz? Tamto to dohodím. Dobre. Takto. Hop. Tak. Máme niečo v inventári? Nie. Takže môžeme zomrieť. Toto musíte uznať, že pán
Nikto sa takto nevie zachrániť. Kde je tá cesta? Tuto? Toto úplne bombové bolo. To ani sám neviem, jak som spravil. Kde je Iron? Hore, pomôžeme nepriateľovi. Vypnem si caps lock, tak. Pome, rýchlo. Lord 555. Nie, Irony neberieme radšej. Vidíme úplne hore. Idem hore. Dúfam, že tam bude stack dia. Jaj. Ale asi kým viem snívať, tak mám nádej. Čo iné? Tak. OK, sme tu. Odtiaľto sa dostaneme. Ja som oranžový. Ja žijem. Prečo to tak musí húkať? Tam vidím diamanty, yes. Lagy. Verili by ste tomu? Natáčam a nemám až také lagy. Jak sa tam dostať? 3, 2, 1. Geronimo! Skočil som to. Som dobrý. Kúpime si meč za 20 diamantov. Zomrel? Nie. Na to vám poviem jedno. Mizíme. Čauko. Páčilo sa mi to tu. Diamant. No a nech ma Ja som idiot. Bože. 23 diamantov a ja... No nič. Ešte mám šancu to vyhrať, aj keď už nie je takú veľkú. Ideme si pre Irony. Ja som imbecil. Prečo som si... Na budúce, keď tam pôjdem, si aspoň kúpim tú drevenú paličku. Myslím drievko. Alebo stick. Nie inú. 38, to je pekné číslo celkom. Pustíme sa dole. Toto ma štve. Je to tak vysoko a taký malý rebrík. Zomrel Aloman. Aha, tak nezomrel. Zomrel Lord, ktorý sa odpojil, nubka. To ani ja som sa neodpojil, čože je čo povedať. Tak, kúpime si... To bola moja? Nie, dobre. Nehúkaj tak. Toto medzi krompače. Toto a toto. Toto si dáme, poukládame, lebo to by som nebol ja, keby som to nemal uložené. Skontrolujeme, či natáčame. Čo som dal? Nič, OK. Kúpime jedlo. A hlavne kúpime tieto bloky železné. Tak. Kúpime 1, 2, no proste kúpime ich zo 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No tak stačilo by mi 9, ale no. Tak. Kúpime bloky obyčajné. Tak, a postavíme si tú obývačku. No, nech neklamem, tak... Neničte tie postele, strašne to húka, je to nepríjemné. Tak. Bloky si vezmeme ešte nejaké. A ideme naspäť do stredu, ideme mu to vrátiť tomu typkovi, čo ma zhodil. OK, tuto si ešte dáme stenu, nech sa tu trochu
Je to tu trošku také väčšie bludisko. Tak. Nie, ešte som tu vynechal blok. OK. Nie, tuto nie. Sem. Potom to sa ide hore. Čiže ja som sa v tom stratil. Tak, OK. A tuto ďalšiu stenu. OK, takto som si to predstavoval. Nejako takto. A stále to není ono, ja to nestaviam takto. Ako to ja robím? Nie, aj tuto. No nič. Toto si zoberte, kúpime si nové. Tak, 300 mi budú stačiť. Jedlo dáme sem a ideme pre diamondy. I like diamonds. Ideme. To sme už len traja. To je o ničom. To bude trápna výhra toto. Vybral som všetky irony, dúfam, že to nebude moc niekomu vadiť. Napríklad mne, keď zomriem. Ideme hore. Čorkem všetky diamanty. Všetky čorkneme. A potom si spravíme cestu k tam azurovému, či aký to bol. No, rúžový. Mimochodom, kto z vás poznal azurovú farbu? Pozná. Ja teda rozhodne nie. Malo by tu byť 20 dia presne podľa mojich výpočtov. Ja už som sa zlakol. Tak to poviem. Nelaguj. Si postavím medzi tým cestičky a nebudem skakať. A hotovo. Pre istotu. Fialový tam boli, alebo rúžový vedľa. 1. Aby som nemusel skakať, pretože nemám z toho dobrý pocit. A k tomu poslednému už môžem ísť takto. Tak, dobre. OK. Sme tu ešte traja. Máme na Diamond Match, ktorý stojí 20 goldov. Na začiatku stal 30, potom 25, teraz stojí 20. Čo je veľmi výhodné. Diamant. Berem domov. Zadara, berem domov. OK. Zlomil som si nohu, čo už? A rýchle šprinty. Nech ma nikto nezepálí, nech ma nikto nezepálí, nech ma nikto nezepálí. Nezepálí! Super. Napapáme sa, kúpime si diameč. A ja budem mať diameč. Počkať. Ja som sa stratil. Takto sa ide k bronzom. Sem. Ja nechcem ísť k bronzom, ja si chcem kúpiť 104 diamanty. A ten nechcem, ja chcem tento. To stojí 13 dia. Najlepší stojí 5, 10, 20. A chcem ten za 30. A podľa mňa by mi stačil aj ten za 20, no. Čo som chcel? Ľudia. Meč. Aha, dobre. Máme mečík. Yes. Kúpime si čestku. Položíme ju sem. Dá sa otvoriť? Nedá. Tak toto tak. OK. A všetko nepotrebné si dáme do nej.
Ohnivá moc, odrazenie 3, ostrosť 3. Lol. Taký meč. Meč level 6. Ideme hore. Sme hore. Čo som chcel spraviť? Predianie. Aha, cestičku k nemu. To, aby som išiel naspäť dole. Ach jaj, koľko video natáčam? To už je toľko hodín? Ojeje. Ja to chcem ešte dneska zrenderovať a dať na YouTubeko. Kde je východ? Tu? To tak vysoko? Si asi všetky veci vyhádžem. Sa tam bojím ísť. Nie, oni sa tam bijú medzi sebou henty, takže to je v pohode. Ty vole, ja sa bojím. Ja tie liany radšej obídem, pretože sa na nich šmyknem niekde. Nie, ja to skakať neidem. Istota je istota, nie? Hej, niekto padá. Chudák. Rýchlo si to prešprintujeme tam. Teraz mi zničia posteľ. Mám taký pocit. Tušenie. Malo by tu byť 20 goldov, čo by mi stačilo na... Ja chcem 21, ja chcem aj krompáč nový. Čakáme si tu na jeden gold. Ľudia. A ideme. Na koho pôjdeme zaútočiť? Na žltých. Niekto zomrel teraz? Tak na azúrových. Ale mám taký iba taký maličký problém, kde sa tí azúrovi nachádzajú. Jaj. No kde je ten jeden gold? No veď za to. Tu ešte zoberieme. Tak, aby som sa nemusel strachovať cez liany. Ja sa bojím, ja nejdem oni čo robia? Majú jednopesťový súboj, alebo čo? Neber to. Tak, kúpime si krompáč, lepší. Keď túto tehlu zahodím. Ďalej si kúpime chestplate. Lepší. OK. A luk. OK. Azúrovi neexistuje. Mám luk level 2. No ale mám luk. Kúpime si bloky nejaké. Do zálohy. OK, takto. To mi asi bude stačiť. A ideme na stred. To bol pekný headshot. Ja som sa riadne zlákol, keď som ho tu uvidel, jak ma odrazil. Kde je žltý? On nemá veci, to je dobré. Hej, toto je moje? Ja som oranžový, že? Toto je oranžové, OK. On nemá luk, takže môžem ísť v pohode na stred, skôr ako ho bude mať. Ideme. Vystrelíme tam šíp. Hej, hitne na 100. Hitlo by na 100, či nie? Aby som sa musela aspoň vedieť trafiť do seba. No, asi nie. Kde ten žltý? Ja ho pôjdem troliť. Tak, ešte si kúpime... Čo sa dá kúpiť za goldy? Krompáč, ale to nechcem, to je gold. Ja síce tu sa veci nemíňajú, že? Že? Asi nie, že?
Wow, 7 dia. To tu ich bude koľko? 28? cca. Ďalšie. Tie sú tam. To vidím na dobrú výhru dneska. 28, ja chcem luk. Kúpime luk za 30 dia. Budeme bossovia. Kto kedy mal v tejto hre luk za 30 dia? Chestplate si kúpime možno. Ja žijem. Dobre. Počkáme si na veci. A nepočkáme si na veci. Nájdeme, kde je ten žltý. Aby som vedel, že kam mám ísť potom. To je zelený, fialový či ružový. Škoda, že nemám Optifine. A asi si ho sem dám, že? Diamanty, mám 30 dia, jej. It'll. OK. Mám 32 diamantov. Wow. Kde je žltý? No nič, ja idem domov. Kúpiť si najlepší luk. Dúfam, že stojí 30 dia. Asi hej. Nech ma nezepáli. Nech ma nezepáli. Kde si? Opýtame sa ho už. Tak. Ideme dole. Dúfam, že sa to video bude zase renderovať 3 dni. No, 3 hodiny, tak. 3 dni to by som nerenderoval, to by som sa kašľal na to. Máš darček. 30 dia. Jej! A krompáč je 4 a najlepší chestplate 13. 30 dia. Luk level 6. LOL. Takto si žijú. To si žije Pémik. Hej, nemá to mať fire? Plameň, no. Plameň 2? To existuje. To je nejaká blbosť. Plameň 2. To je blbosť. No nič. Ideme k typkovi. Hej, mám ten luk so sebou. Dobre, mám diameč, dialuk. Dialuk asi ťažko. Proste ten najluk. Ja budem mať všetko za chvíľu. Ešte 13 dia. Respektíve, keď chcem mať aj krompáč najlepší, tak viac. Takže budeme mať dokopy 17, ak som to dobre spočítal. 17 dia budem potrebovať, hej, mám 4. 4 zo 17. To nie je zlý počet. 7, 10. Lol, ja som full. Budem full one. No len aby som sa neradoval predčasne, ako minule som sa tu takto radoval. A zomrel som. No ale kde ten typek je? Žltý. Tam je červený. Tam je modrý. Tu je žltý. Máme ho. OK, 5 dia ešte. Teda 4. Už mi z toho šíbe. Teraz. Zo pár dia. Ja chcem byť full. Jaj. Koľko video trvá? Dovolený si tvrdí, že za chvíľku bude 20 minút. Možno už aj 20 minút. 16 dia. Dobre. A ideme domov. 17 dia mi bude stačiť? Asi hej, že? Počkaj, koľko to stalo? 13 plus 4, takže 17. Kam idem? Ja dúfam, že má luk a že má zestrely.
To by bol iný rage. Poď. Poď. Som tu. Yes. Ja som myslel, že sa sem trafím a on sa hitne. Ideme za ním. Ideme ho vykiliť. Veci za dia. Ha, musím pomachrovať. Kúpime krompáč, 4 diamanty. Efektivita 4 gold krompáč, velice oplatí. A chestplate level 5. OK. Ako tu tiež nie sú zlé veci, keď si to tak zoberiete. A to ešte... Ideme za ním, takže takto. No si to chcem vyskúšať. Tak, teraz to už horí. A keď to dávam do hora, tak nie? A do takto. Aha, ja som tam trafil čoši. Ešte raz sa ospýtame, kde si. Poď. Ja sa bojím. On to hrá ešte? Ja sa bojím, ja nejdem. Ja nechcem zomrieť. Pridaj. Koľko už bolo hier spustených? Kto to napíše do komentárov, tak vyhral. Ale neviem čo. Tam je. Takže takto, hentak a hentam. Ale on tam není. Ty vole, ak má zostreliť to... Aha, tam je. Tuto už ho vidíme. To si kúpil strenčku. Chudák. Čo to vypil? Strenčku? Teraz sa odpojí určite. Hej, ja chcem ísť za ním, ale... A ja som si ozaj mohol kúpiť strenčku, že? Kde je? Hen tam? Asi hej, lebo ináč by sa sem nedostal. Či? Možno. To je jedno. To sú dobré veci. On zdrhá. Padá, OK. On sa objaví vonku. To preto. Ja mám inú mušku. Kde sa objaví? Ja sa bojím. Hej, on nezletel. Dobre, že dead, ale. Tu sa objaví, hej? Kde? To som iba tak ťukol. Nie, do postele ešte nie. To riadne rýchlo kope toto. LOL. To je jak s nukerom. Ak viete, čo to je. A predpokladám, že všetci dobrí Minecraft borci to vedia. Nech ide sem, lebo mu zničím postel. Ja som ho netrafil. Mi zničí postel. Ak to prehrám takto, tak mňa šibne. On ide na mňa fakt. Opováži sa mi to zničiť. Opováž. Hej, ja ju mám dobre zabezpečenú celkom. To takto z rukou nezničí. On zničil fialovým. LOL. To nevyzerá na to, že by som to bol ja.
Nech sa zabije, mne sa nechce ísť za ním. Ozaj, niečo ma napadlo. Môžem si niečo kúpiť, takú dobrú vec. No aj keď dobrú moc nie, no vlastne hej. Mazé snajpry. Tam má luk. Zbieral goldy v strede. Opáš sa mi to zničiť, typek. Lol, takto to nechať v čestke bol nebezpečný nápad. Ak by ma zabil, tak... Bol nebezpečný nápad to nechať v čestke. Na budúce to nechávam iba vender. Ozaj, kúpime si ten teleport. Ale neviem, čo stojí, takže si to pozriem. A ideme, už sa s ním nebudem kandiť. To čo je? Lektvar lečení. Hej, regenerácia. Teleport, 7 železa. To keby som ako zomieral, hej. A Ender Perla je 14 zlata. Na to sa mi čakať nechce. A pre istotu si kúpime ten teleport. Ale až uňho, pretože ideme za ním. A už ma to nebaví. Stek železa? No, to je dobre. Tak si ho nekúpime uňho, ale kúpime si ho tu, dobre. Ty vole. Ja som nechcela, aby to bolo také dlhé. Ale musím sa s ním párať, to by som nebol ja. Toto teleport. 10 teleportov v pohode. Kde si, typek? Je v strede, je v strede. To značí jedno. Môže mať luk. Trafil som ho. Ale mne sa zdalo, že hej, a potom, že nie. Chudák typek, on sa ešte nevzdal. No, to bolo slabo natiahnuté. Dúfam, že si kúpil luk a... Mám teleporter, mám. Ideme. Kde je? Išiel k sebe? Nešiel. Čau. Zhoď ma, asi mŕtvy. Teleportér. Funguj. No nič, nejdeme sa s ním párať. Mal som dobré veci a teraz to treba vyhrať. Teraz ho zhodím, posteľ mu zničím a bude. A toto je blbé, že nemôžem troliť. Spawn me. Kill me. Budeme si krompáč. Prejdeme okolo neho akože nič. Ničíme mu postielku, potom... Hej, on ide na mňa. To nemal robiť, ja som chcel vyhrať s najlepšími vecami z celej hry. Išiel, on ide na mňa. Najrýchlejšia cesta domov, zabiť sa. Teraz. To musím spraviť správne.
Držte mi palce. Yes! Yes! Dúfam, že nemá enderperlu. Jej, vyhrali sme, síce bez vecí sme vyhrali, ideme sa porozprávať so Sergejovým bratom, alebo ja neviem, koho to tu má. Hej, my sme vyhrali. Jej, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať palec hore. A ak nie, tak si to choďte zahrať a potom si to skúste, aké je to aké je to ťažké mať full diahen tie veci. Takže dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom nejakom peknom videu. Napíšte mi nejaký pekný komentár, škaredý nemusíte. A môžete, keď chcete. A to by bolo všetko. Dúfam, že sa vám to páčilo, to už som hovoril. A vám sa to určite páčilo. Tu som začínal. Takže nič na to nepoviem okrem čau.